Čaute, moje meno je Robis a ja vás vítam u môjho druhého dielu z hry Shakes and Fidget. Takže dáme si hospodu. A prvé, moja postava. Viem, že som tu ukazoval. Teraz som dostal 103 level. Som mág. Viem, že som ukazoval minulé, volám sa Eklad a hrajem na S25, takže hocikedy sa môžete pridať. Takže mm, 16 4 16. Toto mám viacej skúsenosti, ale to banky mi netreba, to už mám. 57 700. Takže toto. Dobre. Prijať. Prišiel asi 11 očami. Takže keď to bude dokončené, ja sa vám vrátim, takže zatiaľ čaute. Ešte posledné 3 sekundy do konca. A už je to. Minulá úloha sa mi zrušila, tak som sa dal novú úlohu. Idem proti diabolskému píkovi. Preskočíme to. Vyhrali sme. Jak nečakané. Takže dáme si arénu. Tak, ideme proti Mirzone. No skúsim to. Jak to skončí. Možno bude mať odšťastie. Možno nie. No, také vyrovnané. Tak to skôr ja vyhrám. No nevadí. Bolo to taká ľahká výhra, ale skúsime si dať podzemko, žaláre. Takže už 4 mám hotové. Smaragdový škálový oltár. No som zdavý. Toxický drak. Fú. Tak, toto nie. Toto už nedám. No super. Dobre. Dáme si hospodu. Tam po slovensky. Dáme si pero. No dáme si toto, dúfam, sa to nezruší. Ja si to volá bezmocný superhrdina. Prijať. Tak som späť, ešte 4 minúty do konca, to musím počkať, lebo potom to budeme dosť dlho točiť. Takže tak ako sa vrátim. Prepáčte, mám vyrušenie. Musím počkať tie 2 minúty. Lebo to potom tu budem dosť dlho natáčať, dokým to nastavím aspoň na tých 6-5 minút. Takže keď chcete ďalšie ďalšie videá zo Shakea, stačí iba napísať do komentu a ja urobím, nie je problém. No, 4 minúty konečne. Chcem to dostať na tých 6-7 minút. Potom skúsime ešte raz arénu a žaláre v podzemku. Takže teraz ideme na misiu bezmocný superhrdina, čiže minútu a 27 sekúnd. Toľko už počkáme a potom to dokončíme. Toto a potom ešte dáme arénu a žaláre. Chvíľku počkám, minútu 3, minútu. Prepáčte, že vás to točím, lebo to
Mám túto postavu iba, ktorú už mám od začiatku, od prvého levelu až do teraz. Takže na to sa ospravedlňujem. Ešte sa vybavuje, či prespoň má nejakú postavu, že by mi požičal aspoň na 1-2 videá. No a to všetko dorieši potom. No ešte pár sekúnd. Ešte 18 sekúnd. Bude to. Štyri, 3, 2, 1 a je to. No ideme proti Wizard Bastard. Tak on je Bastard. Čo kritik. Ne, preskočím to. Poraz supera presne podľa očakávaní. Poráža supera podľa očakávaní. A teraz môžete zložať plody svojej práce. Dobre. Máme si ešte arénu. Aréna. Proti 92 úrovni. Macháce Jakub. No vidíme. Možno porazí. To nikto nevie. No. Či ho možno kosu. Určite má Epic. To je určite Epic. A ja mám Epic. Dobre. A ešte si dám žaláre. Toto bude koniec. 42 to nič. Preskočím. No skúsime toto. Toxický strom, úroveň 6, ešte takému mackovi. Taký medveď. Toto by sme mohli. Ne, to nevyhráme. Už ideme dopredu. No, takže toto by mohlo byť koniec tohto dielu. Keď chcete viac, like. Takže ja sa vám učím, čaute.